Dobrý večer, milí hostia. Veľmi si vážim, že ste prišli, že ste si našli čas, lebo v pondelok sa v divadle nehráva v tom Národnom. A tak som dostala priestor a bola som oslovená, aby som tu teda si pozývala hosti, ktorí by vás mohli nejakým spôsobom inšpirovať. Prijal pozvanie pre mňa vynikajúci, veľmi obľúbený, jedinečný a trošku iný herec, Robert Roth. Večer. Ahoj. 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 Sem. Ty nemáš vysokoškolské vzdelanie hereckého charakteru. Bol my sme im veľmi príjemne a... Je teraz možné, že... Že teraz sa to pán Chudovský dozvedel a teraz tak zvažuje, že čo s tebou ďalej. Ale ty si jediný, ktorý tu takto ako na čierno robí, alebo jak je to? Ešte tu na čierno robil starý pán Kramár. Vyzeralo to tak, že ja sa nedostanem na žiadnu školu, akože takú všeobecnú, že gymnázium a tak ďalej. A už som dosť robil v rozhlase, v dabingu a tak aj v televízii, akože decko ušušlané, tak to som rozprával sa. Ja som tie sikavky časom odstránil, čo máte možnosť počuť teraz napríklad, vôbec tam nie sú. A chodil som k logopedovi, ktorý račkoval, bolo to úžasné. Ale, nie, ale S vedel. A, takže bol špecializoval sa na S. Áno, bol špecializoval na S, no. Ale na tom nie je nič vtipné, Petra, to je ľudská tragédia v podstate. Pardon. No a kde sme skončili? No, že si chodil k logopédovi, som zablúdil. Áno, no a tak potom vzniklo z toho teda to konzervatórium, lebo to bolo také najlogickejšie riešenie. Vedel som, že sú tam príjmačky z matematiky, aj z týchto záležitostí, ktoré teda nemusím a bojím sa ich. Ale že tak snáď to dám. A ak si spomeniete, teda akože pozerám, viacerí z vás ste zažili a lízol vás teda socializmus riadne, že... že v matematike bolo také, že sme dostali úlohu a tam vždy bolo, ale kľudne ma opravte, zasiahnite do toho, ak si na to nespomiem presne, že je zadanie, potom je, že náčrt, potom je, že neviem, že postup, výsledok a nejaké, že zhrnutie. Nie. Nie? Ako mňa lízol socializmus trošku. Ale fakt len trošku. Ja len viem, že v slovnej úlohe bol pán Novák. Nie, to bolo v matematike. No tam bolo, nie, že dobre, tak dobre konkrétny príklad, lebo s tebou je. Nejde to, no. Nejde to. A čo keby sme sa dostali k tomu, že si išiel na konzervatórium? Nie, teda? Ja to musím povedať. Musím to povedať, lebo mám vnútorné pnutie. Prosím vás, je tu niekto, kto by aspoň zdvihol ruku a tváril sa, že vie, o čom Robert hovorí? Nie, išiel som na príjmačky a bolo zadanie. Lietadlo letí z bodu A do bodu B takou rýchlosťou. Pilotoval ho pán Novák. A otázka znela, že za aký čas tam doletí. Tak ja som v donáčertu nakreslil reálne lietadlo, malo všetko, malo logo a tak ďalej. Letelo, normálne tam fičali tie motory, toto. Teraz som to akože normálne vypracoval ozdobným fondom. Lebo som chcel zapôsobiť a tak ďalej a tak ďalej. Bol ten výsledok a potom výsledku som ešte napísal také akože, že srdečne pozdravujem akože komisiu, ktorá to bude hodnotiť. A povedal som, aké Ježiš, ja som sa podpísal môj Robert a považoval som to hlavne za úctivé. Hej, a hlavne v tých temných časoch. A skončila táto časť, tam bol nomé zvonček, akože odovzdajte práce, tie sme odovzdali a išla slovenčina. Počas slovenčiny proste áno, že čo sa deje, že je tu nejaký rod a stál tam taký fúzatý pán, to sa ex post dozvedel, že je to zástupca riaditeľa, učil čelo mimochodom, ale mal teda popri tom tento akože part-time job, hej, zástupca riaditeľa, že toto je vaša práca. Ja, že áno, vy si z nás zarobíte srandu. Ja, že nerobím, že chcel by som sa... a už mi bolo do revu, už som mal knedlu, že chcel by som sa úprimne dostať na hudobno-dramatický odbor, a myslel som si, že názornosť toho lietadla a vôbec to, že vám nejakým spôsobom... Lebo on bol ticho, takto ma smažil. Že tá názornosť toho lietadla a zároveň toho ozdobného vypracovania vám vlastne ukáže, že mám vlastne nejakú fantáziu a mám proste šancu sa dostať na túto školu. A to, čo teraz tu na mňa hráte?
A jak povedal, hráte, ja som odpovedal, Ježiš, s takouto dušičkou, ale strašne som, vidíte, takže aký taký talent mám. A zobrali te. No, tak stálo to za to dopovedať. Stálo to za to dopovedať. Robert, ty na to aký si unavený, ty si fantastický host, takže nemáš teda vysokoškolské vzdelanie. Ale ne, do mňa hodili mincu vzadu. Ideš. Nemáš vysokoškolské vzdelanie, chodil si k logopédovi. Ešte čo by sme tak mohli z tvojej kariéry zhrnúť? Tebe to niekedy dal niekto v tom národnom tak zľahka pocítiť, že... Aj sťažka. Aj sťažka? No jasné. Aj vieš byť konkrétny? Alebo chceš? Alebo ako, ja neviem. Ale môžem, však to nie je hanba, konec koncov, prečo? Pamätám si, hrali sme Goldonyho, bolo to síce dosť dávno, to teraz nie je dôležité, bolo to ešte pred rokom 2000 a mali sme veľký výstup s pánom Hubom, ten výstup skončil a my sme mali šatňu na jednej chodbe, len každý na tú, do tej svojej šatne prišiel, prichádzal z inej strany, ja som do tej svojej vchádzal a on išiel proste dynamicky akože smerom ku mne a že čo ide poľačak, ja som poľačal všetky texty, o čo ide, polcinák, láhni si. Kam? Má taká, akože taká postel, akože, že proste, že lahni si. A mne lepilo mu oponovať aj čokoľvek, jasne. Všetko a vôbec, akože, a ešte bol v tom kostýme sudcu, jedno s druhým a proste, to je jedno, ja to skáhnem, lahni si, synák. Akože lahlo, že o čo ide, pán Huba, akože možno, ty môj, nevieš kričať, urob hav. Akože teraz, ja mám o chvíľku ďalší výstup, teraz urob haf, aby som to počul. Haf. Normálne zaštekaj. Haf. No, sem to musíš posadiť, teraz sa postav, zopakuj to. Haf. No a teraz chod na výstup. Len v skrátke, že akože... A tým ti chcú dať najavo? Nie, že išlo o techniku. Je tu jeden pán, ktorý už čaká na to, že príde na javisko. A on už prišiel ako hviezda. A myslím si, že sa na neho všetci veľmi tešíme. Baritonista Dalibor Jenis. Ahoj. Dobrý večer. Ďakujem. Nech sa páči. Tebe manželka v zásade túto cestu k opere asi trošku áno, naznačila. Áno. Mňa to veľmi zaujalo, ale priznám sa, že sprvu to nebolo to len spievanie. Bol to jej vzhľad, bol to jej pohľad, bolo to, jak sa povie, láska na prvý pohľad z mojej strany. Teda on, z jej? Myslím, že tiež povedal, že aj on. Ne, to, ale, to ešte ale, príde. To ešte ale, príde. Ale v každom prípade, od toho momentu, kedy som mu zbadal, som si povedal, že toto nemôžem len tak nehať. Tak som sa začal viacej zaujímať o to, odkiaľ ako. A som sa dopracoval dokonca k telefónnemu číslu a keď som zavolal na to telefónne číslo, ona žila u starých rodičov vtedy ešte a zvihol to starý otec, ktorý ako bol neskôr veľký kamarát môj, tak povedal, že pre vás tu taká nebýva, položím. A zrušil ma. A hovorím si, tak nič sa nedá robiť, budeme musieť z druhej strany. No, skrátka, on ju mal rád príliš. A nechcel nejaký, nevieme kto. No a potom si sa kedy až dovolal? Potom ono, ja som intenzívne akože sa snažil druhýkrát a tretí a tak som sa až dovolal. A potom sme sa spojili a vlastne sme začali chodiť do opery a manželka zase videla nejaké koncerty, čo som ja robil. A povedal, neskúsiš to aj ty? Presne. Fakt? Tak to povedal, že však ty nespiaš zle, ty by si to mohol skúsiť. A ja hovorím, však to není problém, však ukáž, jak čo. A ona mi pustila Pavarottiho, čo robil v Amerike, v New Yorku, na tom parku, ten obrovský koncert veľký, a on tam spiel Vincero napríklad a takéto. A hovorím, však to vôbec není problém, však to ľavou zadná, však to výšky to ja mám, to není problém. No dal si? Ale že to není také jednoduché. A hovorím, jak chce, no ja ti to zajtra zaspám, už bol večer. A manželka šla domov, a tak som vyprevadil, došiel som domov a hovorím si, však to napred to nemôžem sa strápniť, hej. Tak som hovoril, musím to skúsiť sám napred, no. A mali sme ako vzadu v izbe, sme mali také krídlo a už bolo pred 10:00 večer. A hovorím si, no tak, aby som zase nerušil príliš, zase nemôžem len tak falzetom spievať ten tón. Musím, jak to ten silný pán spieva, musím to aj ja tak zakričať. A že C-čko, to mi hovorilo, že C-čko, keď máš, tak si dobrý. No, tak ja som si hovoril, že mám, tak som si tam dal C-čko, ale zase nemôžem kričať. Jak vymyslím, na trúbku je sordinka, to vieme, jak vyzerá. Hej. Sa teda utlmie, tak spevákovi to nemôžete urobiť. Nadáš perinu náš na seba, alebo niečo také. To ty som si fakt pod perinou spieval. Ja som si hovoril paplón. Dal som si takú globálnu sordinku. A ja som si spod paplóna potom vystrčil ruku, i ty, a dal som C, hej. Nadýchol som sa a nič.
Ale si sa nemal čoho nadýchnuť. To bol krik taký, že hovorím, to určite ten paplón zlý. To perie, to není ono. Ale tak som stlačil ešte pod tým C-čko nejaké. Potom hovorím, tak ona potom došla ďalší krát a že či som skúšal. A hovorím, ukážem. Tak sme ukázali. A ona, že není to také marné, ale tam treba ešte veľa popracovať. Koho počúva tvoja dcera? Och, ťažká otázka teraz uznela. No, ja som celý život sa snažil, keď sa narodila a rástla, ešte nemohla sa brániť, tak som jej púšťal jazzovú hudbu a Pat Metheny-ho a Toots Thielemans a Nat King Cole a všetky tie moje, čo ja mám rád. A dokonca som jej rozprával, lebo ona akože mala rada jedno obdobie príbeh, tak som rozprával každej hudbe nejaký príbeh. A pamätám si na to, jak Pat Metheny, taká dosť komplikovaná skladba to bola, som jej rozprával o malom vampírikovi, ktorý bol v hrade v lese sám a sedel v okne a plakal, že nemá ani žiadnu kamarátku ani kamaráta, s kým by sa mohol hrať, lebo všetci sú už dospelí a tak. A potom zrazu v noci, on vlastne ten gitarista hral smutnú melódiu. A potom zrazu prišla zmena harmónia, zrazu taká durová, pekná, optimistická prišla. A hovorím, a to je vampír čatko, ale to je dievčatko, malé letí okolo, zbadala ho plakať. A ona to mala 2 roky a úplne otvorené ústa oči. A strašne sa jej to ľúbila. A stále chcela tú skladbu počúvať, až jedného dňa, bez toho, aby jej niekto kázal, sme išli do Talianska niekde v aute, aj spolu so svokrou, ktorá tam sedela, už driemala. A táto moja dcéra, zhodou okolností, bez toho, aby ste objednala, to začalo hrať v tom poradí. Ona tak sa zamyslela a začala spievať unizono s tým gitaristom tú tému. A to som si vedela, že fíha, ona má rytmus, intonáciu úplne unizono, perfektne. A keď on začal improvizovať, tak začala s ním ako dvojročná improvizáciu spievať. Ale nie tak, že ty, ale tak, že už polo kričala. A to sa normálne moja svokra obzrela a zlakla, že čo to s ňou je, ona je nejaká nenormálna. Takže tak pyšne som ďalej šoféroval, ale myslím si, dobre je to, dobre som investoval, dobre som to mohol si dať skúsiť šoférovať, možno aj to by zvládla. Isté je, že v jednom momente sa to všetko nejak zvrtlo a zrazu sa jej idol stal, alebo taký nejaký motív, leitmotív Marilyn Manson. Preboha živého. Ale zase tie vlasy, ja neviem. Ja mám krajšie snáď. Máš krajšie vlasy, rozhodne, ale je to tiež taký... No ja keď som ho videl ako... No dobre, však, ale toto tu nevzorilo, zase sa len... Rozčuliš zbytočne. Nerozčulím, ja sa neviem rozčulovať, ale keď som jej vysvetlil, však počúvaj, ona, čo sa to je také dobré, čo je na tom dobré, však to je úplná odrohovačka, 3 kilá, len tam... Však, čo to je, že texty ešte také s tým nožikom, hovorím, záby svojich rodičov, to je dobré? Možno vám chce niečo povedať. Nerozumieš, že tak. A potom chcela... A ona, že však to je také náročné, tak som zobral tú gitaru, čo nám tam visí, čo si priala, aby hrala jak Manson, tak som to tam zapojil do toho komba a sa mi to začal hrať. Vidíš, aká je to blbosť? Tak to si ho zosmiešnil. A ona na mňa kúka, že to ma nauč. Pod mojou nožky.
tiše nožečky močila. Keď ja na to ríše nožečky močila. Dámy a páni, katolícky kňaz, pán Milan Kováč. Dobrý večer. Ja som niekde čítala, teda priamo na internete, že Horná Maríková je 100-krát väčšia ako Vatikán. Prečo sa tam operuje s takouto informáciou? No, čo sa týka priestoru, áno. Oni sú, Maríková je veľmi veľká, od tabule po tabule je nejakých 16 kilometrov. Dokonca som tam 7 rokov a ešte som na všetkých miestach ani nebol. Ale, a kde ste neboli? V krčme napríklad? Ste boli? Tam musí byť každý. Dobre, tak tam ste boli. Zmiešaný tovar. Tam je 117 osad. V Maríkovej? Áno. Predstavte si. 117 osad a ani neviem, kde ktoré sú. A ja mám problém ešte poznať tú svoju vlastnú. Uh-huh. A tí ľudia sa odtiaľ vysťahovali, takže je nás veľmi málo na veľmi veľkom mieste. No koľko vás je v Hornej Maríkovej? Nejakých slabých 500. 500, tak to je dosť. To už tam niečo, čo pochovávať, čo sobášiť, nie? Ako je tam materiál, tak ja to neviem, aspoň niekto... To ste sa tam dostali za odmenu, alebo to vás len tak presúvajú bez nejakých vysvetlení? To je taký štandardný postup. Štandardný postup. Je teraz tá situácia taká zmetená, takže o čom sa my vlastne môžeme rozprávať a či nebudete mať z toho zle a či vás nepresunú takáto úplne niekde do nejakého zapadákova. A robíte najradšej teda pohreby, svadby, krštiny? Najradšej robím... Pohreby. Vynikajúco. Ja mám veľmi slabý hlasový fond a pri krstoch, keď tie deti kričia, tak je to toľko, ako keby som odslúžil 4 omše. Jednoducho fakt nehládzam na slovo. A vlastne aj s pohrebom mám najviac takých tých komických zážitkov, skutočne. Že... Tak povedzte nejaký. 1000-ročnú včelu ste videli s Jakubiskom, jak tá truhla tam ušla, tieto veci. Tak ono to v celku nie je fikcia, ono sa to aj mne stalo na pohrebe. A ono to bolo tak, že
Ja som z diecezy, ktorá má také kopce a neviem, prečo tie cintoríny tak stávajú. Práve na takých miestach a teraz sme boli na Diamov s organistom a organista hovorí, že oni pod ňu dali gulatinu. Tak hovorím, ako pod koho? Ako pod truhlu dali gulatinu. Na takomto svahu to ujde. A ja vždy stojím pri nohách a on mi hovorí, ja by som tam nestál. A tak som tak odstúpil a fakt tá truhla sa pohla a ušla, ale nešla tak ďaleko. Nešla ďaleko, no. Mne sa páčia tie hasičské pohreby, lebo... To už bolo všetko? Teraz neviem. Nie. Hasičské pohreby, lebo tí hasiči, kedy si boli podporovaní a mali uniformy, oni sa poženili, popriberali tie kombiky, to tak trieska to. A taký hasič sa vrhol po tej truhle a chytili ju, ale... No a tak ju dali späť a na tom cintoríne bola taká novinka, že až ku jame dali mikrofón, to bolo normálne taká palica bez tých nôh, to tam zapichli a mikrofón predo mňa. Tak to všetko vrátili na miesto a bol som tam iba ja a mikrofón. A potom prišiel opitý hrobár, ktorý si neuvedomil, že tam je mikrofón a hovorí, dáme ho do jamy, aby znova neušiel. A už som sa potom jednoducho nechytal. Stankovačka s neboštíkom, to je... Tam mi stalo, že sme namiesto mŕtvého raz pochovali skoro hrobára. To bolo také, že... Vyzeralo už tak zle, alebo čo? To bolo tak, že... Vždy som obdivoval na tom chlapovi na pohrebe jeho baranicu. To tá baranica bola taká, že bola tak mastná, že keď padla do vody, tak len otrepe tú baranicu, je to v pohode. A vždy ju mal na hlave. Pri každej príležitosti. A on, to bolo tých spôsobov pochovania veľmi veľa a tam bol taký zvyk, že rodinní príslušníci dvaja pri nohách púšťajú, pri nohách a on sám pri hlave. A keď sa púšťala truhla dolu, tak to bolo jak na železničnej stanici. Lava, pravá, mám, ideš, stoj, počkaj. A tak sa to tak posúvalo dolu a on to tak s tou baranicou na hlave to tak šiboval dolu tú truhlu a v istom momente tá baranica predbehla tú truhlu a bola v jame. Ešte pred truhlou bola baranica. A keďže som mal pocit, že asi pojal nejaké citové puto k tej baranici, tak som nepochyboval o tom, že tá truhla pôjde spátky. A už aj to šlo späť v koli. A rodina zatiaľ čo? Všetci čakali a aj my a ja organista a doniesol rebrík. Záchrana baranice. Doniesol rebrík a tí dvaja rodinní príslušníci, chudáci, tak zdvihli tie nohy a tam šupol ten rebrík, zbehol pod truhlu a len sme také tupé, mám, počuli a asi to aj znamenalo, že aby znova zdvihli tú truhlu, oni ju znova zdvihli, ale keďže oni neboli takí profesionáli ako on, tak ju zdvihli vyššie a tá palica pod tou hlavou sa tak posunula smerom ku nohám a tá truhla zabalancovala, oni to neudržali a tá truhla padla na toho hrobára. A teraz bežne, keď je pohyb v jame, na pohrebe ľudia ujdu a my sme tak všetci tak kúkali. Či je v poriadku, či sa mu nič nestalo. Ne? Myslím, že to bol jeho posledný pohreb už potom. Ale viete čo, teraz možno nalusknem takú, ako trošku to budú, že vtáky v trni, ale ešte by sme hodinu sedeli, ja sa do vás zamilujem. A to sa tam nestáva Márii Kovčankám? Stáva v domove dôchodcov. A stačí. Mám tam dva domovy dôchodcov a som si povedal, že... Chodíte tam aj s hrobárom sa pozerať? Ako sa veci majú? Zvyčajne
zvyčajne, keď idem do domova dôchodcov, tak si poviem, že krásne sa oholím, navoniam, aby som dal tým starým, lebo je tam najviac babiek, starým babkám najavo, že si ich vážim. Uh-huh. A tiež to dokážu oceniť. A mal som tam jednu 93-ročnú babku, ktorú som pochoval. A tak sme takto sedeli a ona sedela na vozíku a ja som ju spovedal a dávala mi najavo tým, že ma nepočuje, aby som šiel bližšie. Tak sa tak stál, som taký kudej bližšie a bližšie. Tu máte mikrofón, tak, no. No a keď som bol takto blízko... Tak... Zahrajme si to. Tak mi babka hovorí, že... Pán farár, keby ste boli z čokolády, aby som vás zjedla. Tak takúto hlášku... Peknú vymysle. A vy ste na to povedali čo? Myslím si, že nič, lebo som sa nevedel z toho v tej chvíli spamätať. Dnes som sa bola pozrieť na generálke, alebo teda na skúške k opere Lohengrin od Richarda Wagnera. A pre divákov teatrojky už dávno sa to hrá v Slovenskom národnom divadle. Premiéra bola perfektná, úspešná, kritiky to vychválili do nebies. Takže sa môžete ísť na to pozrieť a ja som veľmi rada, že pri tej príležitosti, aj pri tej príležitosti môžem dnes privítať medzi nami šéf-dirigenta a riaditeľa opery Slovenského národného divadla, veľmi sympatického Rakúšana, pána Friedricha Haidera. My sme sa rozhodli hovoriť po anglicky, lebo aby teda aj divák mal tomu možno trošku bližšie, keď nemčina je samozrejme krásna reč. We decided to speak English because it's a bit more closer. Aber sonst wie geht's? Ja. Ja, danke. Ja, sehr danke. Gut, ja. Danke. Wagner, ne? Sehr schön. Ja, Wagner, so wunderbar. Ja. Ja, warum sprechen Sie so gut Deutsch? Prečo hovoríte tak dobre po nemecky? Ja, warum nicht? Prečo nie? Let's get back to the English language. Poďme naspäť k angličtine. Mohli by ste nám teda ukázať názorne nejaké tie základné veci, trošku podirigovať, možno obecenco? Could you maybe show us the basic movements, which I always think that they are just... Can I touch it, yes? Mr. Horowitz, so you just do this. Robíte toto. What does that mean? Čo toto znamená? This would be 2/4. Toto je dvojštvrťový takt. Yeah. Okay. Yeah, quite good. What is this? Čo je toto? But wait a moment. No. This is Harry Potter. Yeah, Harry Potter. Toto už bol Harry Potter trošku. No, wait, no. No, you take it. Continue a little bit, because I have to watch it first to understand what you are doing. I have to understand your art. Ja musím sledovať a pochopiť vaše umenie. Okay. Yeah. Take your time. Tak si vezmite. Takže nech máte dostatok času na to, aby ste pochopili moje umenie. Wow! What was that? Čo bolo toto? We can, because you have a fantastic charisma. Máte úžasnú charizmu, ja by som mohla byť dirigentka. So now, la... Okay? But musíme si rozdeliť sekcie. Yeah. We have to divide those people. No. You just the you control the reaction of the people. Ja kontrolujem reakcie ľudí. La, okay. La. I tried out first. Inak pán Haider veľa spieva, keď la. Okay. Okay. So now you. It was wonderful. It was wonderful. Now you. But a na čo potom na to potrebujeme tú paličku? Why do we need that stick then? Huh? You did it just with I your hands. I will explain you later. Okay. So now you decide. Decide what volume. Okay. Yeah. Ja rozhodujem, you decide how long it is because ja rozhodujem ako dlho. You have to hold it till she stops you. Až kým vás nezastaví. Yeah. Okay. Let me go. Okay. Tak ideme na to. Out. Tu sa nedá pracovať. Tu sa nedá pracovať. Okay. So once again. Okay. Make a crescendo. Urobte ako zhlasnenie. Start very softly. Začneme jemnúčko. And make them become louder. Zhlasnite ich. And a potom sa stíši. Urobte to vy. You do it. You do it wonderful. I show you and you follow. No, you know you do it just. Vy to iba urobte. Okay.
You're wonderful. This is wonderful. Naozaj takto funguje aj náš orchester. Does our orchestra work like this too? Yeah. Yes, perfectly. You are... Vy ste tak milí Rakúšan. You're such a nice Austrian. It's unbelievable. Yeah, this is neuveriteľné. Do you like, for example, the Slovak mentality? Máte rád slovenskú mentalitu? You feel yes, good yes. here? Yes, I like all dobre? Mentalities, actually. Yeah. OK, takže... Kedy ste vy najšťastnejší? When are you the most happiest in your life? Together with my wife. S mojou manželkou. Som naviac happy, lebo dnes tu je, teraz ste šťastný, lebo je tu. What did you say now? No, it's just some, I just translated. Ah, people love my translation. And of course, during music making, a keď robím hudbu. Completely fulfills me. Uh-huh. To ma úplne naplňa, úplne hlboko. Deeply. And somehow, you know, the classical music is not so popular. A klasická hudba nie je tak populárna like the pop music or rock music. Pop music alebo rocková hudba. And I sometimes think, my God, if more, much more people would be more connected to this kind of spojení s touto hudbou, I think we would have a lot of less problems. Že by sme mali oveľa menej problémov. I'm sure about this. Som si úplne istý. Because it is like a medicine. Je to ako medicína. Yeah. Mm-hmm. Yes. Please come to opera house. Príďte do opery. A mladí ľudia, young people should go more to the opera, no? Also, yes. Every age, everybody. It's you must not be specially prepared. Nemusíte byť pripravený alebo znalec nejaký. You must not think that you don't understand this. Alebo nemusíte si myslieť, že tomu nerozumiete tej opere. Because we have, wir sagen in Deutsch, wir sind geeicht. Also, no, das ist zu schwer für mich jetzt. This, yeah. We have this očkovaný. Aha, že áno, že sme očkovaní. Yeah. From nature, from heaven. Od prírody a od Boha. To absorb this, to feel it instinctively. Aby sme inštinktívne cítili. Yeah. Why is it that a beautiful melody, let's say Beethoven 9. Prečo je to tak, že... Yeah. Why? Prečo now it's the Europa hymne. No? Mm-hmm. Prečo je to tak, že takáto krásna melódia, napríklad je to európska hymna od Beethovena? You cannot explain nemôžete this miracle. Tento zázrak. Yeah. You can say you can analyze, môžete try to analyze. A snažiť sa analyzovať. So you have a sekundy, tercie, kvarty. Yeah. But what is it? Ale it's mathematics. To je matematika. And a computer could not ani write a melody. Počítač by to nemohol tiež napísať. So why is it that je to millions of people tak, že milióny ľudí just love this melody? Len milujú túto skladbu, yeah, alebo melódiu. So there's something of a big secret and je tam nejaké zvláštne tajomstvo. We should more go with it. Mali by sme viac s tou hudbou fungovať. We lose more and more values. A strácame viac a viac hodnot. And I think there will be soon a time where we go back to it, because at the moment myslím si, že príde čas, že sa k tomu vrátime. Too much cheap lacného Unterhaltung, zábavy, veľa lacnej zábavy. Yeah. Unterhaltung ist auch zábava wichtig. Je tiež dôležitá. Yeah, and also cheap Unterhaltung. Ale aj lacná zábava je dôležitá. A ja ju mám rád. But not only. Ale nie len. Okay, toto bolo veľmi pekne povedané. This was very beautifully said. A verím, že teda aj vy pritiahnete viac divákov na napríklad aj na Lohengrina. And I hope that you will attract more and more visitors to our opera. I hope so. Even your charisma would be very attractive. I think aj vaša charizma by bola veľmi, veľmi atraktívna. A na záver by sme vám chceli ukázať fotku, ako pán Haider prvýkrát v živote účinkoval na verejnosti. Takto, to je pán Haider. And od tohto momentu milujete kávu, and you love coffee from that moment on. No, actually, I got a very high fee for this. Dostal som za to veľmi vysoký honorár. A lot of chewing gums strašne and candies. Strašne veľa žuvačiek a sladkosti. It's nice you stayed a child. Ostali ste dieťa. This yes, very... I am. Áno, yeah. Som dieťa. Tak vám želáme veľa, veľa úspechov vo všetkých vašich funkciách, ktoré tu máte. Bolo to pre mňa veľká, veľká podsta vás tu mať ako hostia. Pán Friedrich Haider. Thank you very much. Ďakujem. Ya-ba-pa-ya-ba-pa-ya-ba-pa-hey, ya-ba-pa-ya-dum,
Ja ba pa pam va ri ra ri ra tam. Ja ba pa hey. Ja ba pa ja dam. Ja ba pa pam va ri ra ri ra. Čo bude s dušičkou, keď telo do hrobu dajú? No čo bude robiť? Ako to bude skutočne vyzerať? Niektorí hovoria, že proste len svetlo zhasnú a bude pokoj. Konečne žiadne veľké trápenia. Iní z nás hovoria, že pôjdu niekam na súd. Tam budú prosiť. Pánička, nech idú rovno do neba. Tam rajský obláčik, anieli, harfičky znejú. No to bude krása. Viacej im ku šťastiu naozaj netreba, ale čo v prípade dušičie, keď váhy klesnú, no budú sa potiť. Ubohé v kotliku štertovho plameňa viac neviem, netuším, dúfam, že neruším. Niektorí hovoria, že duša len telo mení. Z jednoty príde učiť sa životu v kolese trápenia. Každúčkým levelom sa takto pomaly mení na superbytosť, čo spozná všelijaké parádne znamenia. Všetok strach pochádza len z toľkých perfektných vierí. A čo ak môj sused ešte aj po smrti bude sa lepšie mať? Každý si môže ísť presne tam, čo mu si verí. No v tom je tá báseň. Prekrásny dôvod veselo umierať viac. Neviem, netuším, dúfam, že môže ísť po smrti, kam sa mu zachce. Budeme voľní. Povolia dogmy, presnučké pravidlá. Možno sa poberiem, možno sa vrátim späť na svet. A budem dobrý, že aj v tom hrobe budem vás milovať. Všetci však tušíme, kam každé telíčko letí. Najlepšie bude na tetu smrtku vôbec sa nehnevať. Tak presne v pokoji adresne povoliť. Ja ba pa, ja ba pa, ja ba pa, ja ba pa, hej. Ja ba pa, ja dam. Ja ba pa, pam, va, di, ra, di, dam, tam. Ja ba pa hej, ja ba pa ja dam, ja ba pa pam va di da di da jam, da dej, ja da da, ja ba pa pa di, ja dej, ja tam, ja da di ja. Celkom dobré poradenstvo do života nám dá aj tento pán, ktorý trochu inak pestuje zeleninu. Pán inžinier Jan Šlínsky. Dobrý večer. Dobrý večer. Som veľmi rada, že ste tu. Ja si myslím, že už pár ľudí zachytilo taký pojem agrokruhy, ktorý ste vy vymysleli a ktorým pestujete takýmto spôsobom zeleninu a rôzne plodiny. Ale pre tých, ktorí ešte netušia, začneme tak od píky, ako by sme to mohli ľuďom vysvetliť, čo sú tie agrokruhy. Jednoducho povedané, medzi divákmi vidím aj svojich odberateľov, takže niektorí to poznajú. Ano. Vy poznáte všetkých svojich odberateľov? Áno. To je pekné. To je prvý moment, ktorý agrokruh naplňa. Spája ľudí medzi sebou. Kruh je prakticky geometrický útvar, ktorý harmonizuje a zjednocuje. A v rámci pestovania zeleniny kruhom som vyriešil spustu problémov a prvý medzi nimi bol, že prestal som byť devastátorom a začal som byť hospodárom.
a kultivátorom možno tej pôdy. No dobre, vy to definujete ako systém, ktorý je udržateľný, áno? Dlhodobo. Dlhodobo. To znamená, že to, ako doteraz pestujeme zeleninu, to je devastačné? Tak, pestujeme zeleninu spôsobom, ktorý je určený na to, aby sme ju predali. A pritom zelenina je potravina, ktorú jeme kvôli tomu, aby sme boli zdraví. Aha, to som nevedela. Ja mám pocit, že to už sa tak nejak zmenilo. Ono to zostalo stále rovnaké, len sa to zakrýva prostriedkami, ktoré by mali odputať pozornosť od podstatných vecí a nasmerovali nás smerom, ktorý je z dlhodobého hľadiska neudržateľný a tým pádom nepodstatný. No dobre, ako sa teraz pestuje tá zelenina? Čo je na tom zlé, ako sa to pestuje? Jasné, že nejaké hnojivá, pesticídy. To už je štandardne dané. Tá agrotechnika štandardná, konvenčná, hovoríme, je založená na spotrebovanie fosílnych palív, pri ťažbe ktorých už je problém so životným prostredím. Potom využívanie týchto fosílnych palív spôsobuje problémy a v konečnom dôsledku dochádza k tomu, že život v pôde zabíjame. A pôda nie je len nejaký substrát, ktorý by mal slúžiť na to, aby tam rastlina uložila korienky a ostatné sa my postaráme, aby nás potom s plodou nabalila nám naše konta. Pôda je zložitý živý komplex. A my sme na nej závisli spôsobom, ktorý si nechceme pripustiť a tým pádom aj agronomika, ktorá sa bežne používa, je agronomika, ktorá neberie do úvahy, že život má svoju logiku a peniaze sú len prostriedok, ktorý by mal slúžiť na zmenu, ale nie na cieľ. Ovládanie. Jasné. A my vlastne tým spôsobom, ako teraz pestujeme plodiny, ju zneplodňujeme? Áno. A čo sa stane v tej zemi, že odídu všetky červíky? Podstata veci by bola taká, že diváci by možno ušli preč, lebo jak hovoril Churchill, rečník by mal vyčerpať tému a nie divákov. A táto téma je tak široká, že... Ale v každom oni prípade... sedia, oni to chcú počuť. V každom prípade každý si dokáže predstaviť, keď vstúpil bosou nohou na nakyprenú pôdu, že tá pôda sa okamžite pod každým našim krokom mení na tvrdú hmotu. Každý, aj ten najlepšie živený človek, je v porovnaní s váhou mechanizačných prostriedkov, ktoré sú dneska používané úplne jak fifi-pierko, ten jak víla a malka. A v každom prípade aj ten bosý šľapaj na pôde ničí život. Docent Podrešva nám na vysokej škole hovoril tak, že každý jeden náš krok po zemském povrchu je smrť miliardu živých organizmov. A my tam vybehneme s kombajnom? Z kombajnu, že je na konci, a ešte predtým tam nastúpi traktor raz pri základnej príprave pôdy pluhom. Tam sú ďalšie problémy, o ktorých... Aj ten traktorista váži niečo, nie? No, ten traktorista v porovnaní s tým, koľko váži ten traktor, je za ne... Je fififierko, doslova. Ale aby sme nehovorili, v čom je zlé to konvenčné poľnohospodárstvo. V konečnom dôsledku konvenčné poľnohospodárstvo sa vyvinulo z toho dôvodu, že práca na poli a produkcia potravín je fyzicky veľmi námahavá. Takže na začiatku, po skončení druhej svetovej vojny, tá prvá vlna zelenej revolúcie spôsobila, že vedecko-technický pokrok aplikovaný v poľnohospodárstve nasytil ľudí. Ale od určitého momentu sa prestalo brať do úvahy, že málo by nás to nasytiť a začali sme na tom hlava nehlava zarábať. Uh-huh. A tým, že sme na tom začali zarábať, z dlhodobého hľadiska začíname prerábať a chvála Bohu, čím ďalej, tým viac ľudí si to uvedomuje a hľadá riešenie. Bohužiaľ, pri hľadaní toho riešenia sa prakticky stáva, ja to trošku tak až arogantne hovorím, keď diskutujem s aktivistami ekologickými a s niektorými záujemcami, že tá prevaha toho ezotericko-romanticko-teoreticko-platonického milovania prírody v konečnom dôsledku nám zabraní, aby sme vykonali potrebné a nutné opatrenia kroky na to, aby sme mohli to ezotericko-romanticko-teoreticko-platonické prežiť. Čiže oni by sa chceli naučiť levitovať nad tým polom, ale vy by ste to chceli vyriešiť tak nejak... No, ten problém, levitácia by nebol problém, neutlačali by čiže tú pôdu. Čiže hovoríte, že levitácia v agropriemysle je vítaná. Áno. Ale problém je v tom, že začíname zarábať spôsobom, jak bratia časi hovoria, nedelať a vydelať. Uh-huh. A to je v konečnom dôsledku kontraproduktívne, jak už som spomenul, tie ťažké mechanizmy a celková spotreba energie. Neviem, či to... Zaujíma ich to, hovorte. Prakticky, dneska je problém asi taký, že jedna kalória energie v potravinách je vyprodukovaná spalením 10 kalórií energie z fosílnych palív. Uh-huh. A
to je neudržateľné. Minimálne jedna k jednej, keby bola. Mm-hmm. Lenže jedna k jednej, keď tá pôda je devastovaná spôsobom, jak je devastovaná, že je ubytá, je v nej nedostatok organickej hmoty, nemáme k nej vzťah citový. Takýmto spôsobom potom sa oddeľujeme od toho, čo je pre nás prirodzené a pristúpime na kadejaké manipulačné metódy, ktorými si jaksi maľujeme rúžovú budúcnosť, jasné, ale teoreticky je to problém. To nefunguje. No vzdialili sme sa od prírody a príde nám to také cudzie, lebo však to je nejaká hlina, táto všetko prežije. Je to ešte aj špinavé to je a je to za nechtami, takže čo by sme mali mať k tomu vzťah. A ako teda funguje potom ten váš agrokruh? U mňa bol ten prvý problém, že keď skončil u nás socializmus, tak končilo družstvo aj s pestovaním zeleniny. Lebo bolo prikázané, nevyplácalo sa a ja som ešte často nedával pozor na jazyk, takže definoval som príliš jasne problémy, ktoré ma trápia a tým pádom, keď prišlo na lamanie chleba, tak zelenina končila prvá a zeleninár s ňou. A prečo vy ste si to, prečo vás to ako jediného trápilo? Alebo prečo ste to ako jediný videli, že to nie je v poriadku, čo sa deje? Neviem. Od 6. ročníka základnej školy som hovoril, že chcem byť zeleninár. Zeleninár. Zeleninár, pestovateľ zeleniny. A na to babi asi nešli vtedy veľmi, čo? Vtedy ma to netrapilo. Tak ono, v konečnom dôsledku, keď sme u tých bab, aj manželku som si našiel pri štúdiu na strednej škole zahradníckej. No, vidíte, takže, ako vám je dobre. Ono sa to spája jedno s druhým, len nesmiete na tom trvať, ono to príde samo, keď to dobre myslíte. Veľmi takže pekne ste to povedali. Ďakujem. Veľmi pekne ste to povedali. Dobre, takže tie agrokruhy fungujú vás ako? Že nemáte, no? Keď skončilo družstvo so zeleninou aj so zeleninárom, stál som pred dilemou, ako ďalej. Keď som chcel byť od 6. ročníka zeleninár, musel som ďalej pokračovať, ale vtedy som si po tých praktických skúsenostiach povedal, že pestovať zeleninu s rozriedenými bojovými otravnými látkami to je prakticky nepriateľné, pokiaľ tá zelenina má slúžiť pre zdravú výživu. Mm-hmm. A vtedy sa už u nás hovorilo o ekologickom poľnohospodárstve. Mm-hmm. A ekologické poľnohospodárstvo, keď som raz v slabej chvíľky na OPS-ke spomenul, že používa... Čo je OPS-ka? To pre pamätníkov okresná poľnohospodárska správa. Pochopiteľne, áno. Tam nás stále volali, keď som plnil plán na 40% a sekirovali. A vtedy som hovoril o ekologickom poľnohospodárstve ako o jednom z možných trendov. Pán inžinier, spamätajte sa. Ekologické poľnohospodárstvo je západná propaganda a s takýmito názormi ohrozujete potravinovú bezpečnosť štátu. Mm-hmm. Aj pod týmto tlakom... Aj pod týmto tlakom, keď družstvo, jak som spomínal, končilo so zeleninou aj so zeleninárom, som sa rozhodol, budem ďalej pokračovať. Ale má cenu pokračovať spôsobom, že budem tú zeleninu pestovať nie a priori na predaj, ale na jedenie. A v takomto prípade to ekologické poľnohospodárstvo teoreticky spracované dávalo krásnu ideu, ktorá natchne každého človeka, lebo jak sa hovorí, ideály dostávame z vrchu a keď ich premeníme na ideológiu, tak tá dostane nás. Mm-hmm. Tá pre mňa znamenalo, že ten ekologický duch, alebo tá idea ekologická prenesená do praktickej roviny s úrovňou môjho praktického aj teoretického vedomia... Vy máte úžasné súvetia, úplne neuveriteľné. Prepáčte, to som vás prerušila, ale ja som hľadala podmet prísudok a som... Takže ste to spojili? Spojil a musel som dať odpoveď. Akým spôsobom chceš pestovať zeleninu ekologickým spôsobom na veľmi devastovanej pôde, zhutnenej, bez organickej hmoty? Keď nechceš, aby ťa motýkov pochovali, lebo ti prirastie k ruke a nezbavíš sa jej. No a vtedy prišla tá spasenostná myšlienka, ten nápad pestovať v kruhu. Že to rastie v kruhu. Ale to je po kruhu treba chodiť a okopávať, nie? Či čo? Nie. Toto, jak som hovoril, keď som spomínal tú motiku, že by ma z ňou aj pochovali, tak mi prirastie k ruke. Vyhnúť sa okopávaniu do poslednej možnej minúty. To je rada záhradkárom celkovo? Áno. Uh-huh. I keď sa tomu nedá vyhnúť, nakoľko záhradkári sú prakticky najideálnejší spôsob na riešenia ekologizácie poľnohospodárstva, lebo si to robia sami, vo vlastnej režii, pod vlastnou kontrolou. Ale koľko záhradkárov tiež hnojí všeličím? No, ale tu je ten problém, že v konečnom dôsledku propaganda, návyky a ostatné záležitosti spôsobujú, že pravda sa zastiera a my uveríme, nechcem priamo povedať, lži. A dneska pri diskuziách so zahradkárami často zažívam také rozporuplné pocity, že zahradkári, v ktorých v konečnom dôsledku pestujú tú zeleninu pre seba a pre svoje rodiny, pri diskuziách vehementne odmietajú, že bez chemie nedopestujete nič. Aha.
A ja hovorím, no možno nedo... to tak chutí, možno majú z toho nejaké pekné stavy. Ja Môže. No dobre, ale... A je to legálne. No, dobre, je to legálny spôsob, ako do seba dostať chémiu. Ale keď vy tam teda nepoužívate tie pesticídy rôzne, teraz si pozeráme aj obrázky k tomu, tak ako sa vybránite škodcom a burinám a všetkým týmto veciam? To je vždycky, my vidíme, že je problém. Aj na vysokej škole, ja som záhradník, ale nás učili 8 semestrov sme mali politiky, 6 semestrov vojny a 2 semestre zeleninárstva. Takže vždycky som tak trošku hovoril, východňarovi to prepáčili, že to nie je záhradnícka škola, ale vojensko-politický inštitút s rýchlo kurzom zeleninárstva. A aj tam bola témou výučby aj takto vaša položená otázka. Boj s chorobami, boj so burinami, boj so škodcami. A to bola tá vojenská časť. Áno, a do dnešného dňa bojujeme. A priama odpoveď na vašu otázku. So škodcami sa dostanete do súladu, keď uvediete priestor, v ktorom realizujete svoj zámer, do rovnováhy. Mm-hmm. A v takomto prípade už nebudú škodcovia pre mňa problém. Bohužiaľ, uviesť do rovnováhy niečo, čo 40 rokov bolo devastované, je trvá ťažko. Fakticky vo fyzike sa sila mera odporom, ktorý musí prekonať. Ale trvá to dlho. Dlhšie nie sme ochotní trpezlivo čakať. Mm-hmm. A to prakticky znamená, že začať už pred 10 rokmi, tak toho roku už nemám problém. Ale my sme začali pred 2 rokmi a postupne nabiehávame do štádia, že stabilizujeme pôdu, aby sa z nej stal životodárny substrát, ktorý naplňa moje očakávania a aj očakávania spotrebiteľov. A postupne to presúvame spôsobom, že jedného krásneho dňa nebude problém ani so schorobami, ani so škodcami. No je to asi jediná cesta, lebo je to trvalo udržateľné a to predtým nás skôr či neskôr dobehne, hryzieme si vlastný chvost, ale keď teraz harmonizujete tú pôdu, že už nastane ten deň D, tak ten škodec... Škodca? Škodca? On prečo nepríde potom? V prírode je všetko v rovnováhe. V okamihu, kedy sa vytvorí tlak nejakého organizmu, ktorý by získal dominanciu v priestore, okamžite akcia vyvoláva reakciu a vytvorí sa aj dostatočná populácia jeho prirodzených predátorov. Prakticky záhradkári to poznajú. Nabehnú do porastu papriky vožky. Uh-huh. Prvé, čo urobí alchymista záhradkár, rýchlo najnovší prípravok a postriekam to. Hej. V okamihu, kedy by sme prijali tú podstatnú zásadu, že nielen ja tu na tejto pôde, na tejto zemi mám právo žiť, že tých životných foriem, ktorých tu je na zemi obrovské množstvo, všetci majú právo žiť a nechám... Ale nie na našej paprike, pán Šlínsky. No, a to som chcel povedať. Nechám tú vožku, aby sa dostatočne rozmnožila, poslúži to jak perfektný signál. Lienky, môžete sa začať milovať a množiť sa, vošiek je dosť a vtáka tomuto spôsobu za 3 týždne si začne príroda jaksi vysporadovať prirodzený princíp. Čiže nechať to tak? Nechať to tak a trpezlivo čakať. Ako bude možno len jedna paprika potom, ale... A keď sme pri tej paprike, treba si uvedomiť jeden podstatný moment. Na dennú dávku vitamínu C, ktorý naše telo nedokáže skladovať, takže musíte stále ho prijímať. Doplňať. Stačí úplne jedna paprika. Ale nie z obchodu. Ale tá paprika musí byť paprika, ktorá je s vitamínom C nabitá, plus ešte ďalšie látky. Nie paprika vypestovaná hydroponicky, ktorá nevidela ani slnko, ani ľudské ruky. V konečnom dôsledku je to len draho zabalená voda do podoby papriky. V takomto prípade máte len placebo efekt, že tá zelenina je prospešná pre moje zdravie. A teraz mi povedzte takto pravdu, ešte kým teda môžete hovoriť pravdu, že tú zeleninu, ktorú ja si kúpim v tom supermarkete, tam nie je vôbec nič použiteľné? Tak, bavíme sa kategoricky o záležitosti biologicky pestovanej zeleniny alebo vo všeobecnosti. No. Bavíme sa do tej miery, ako to zvládam. No, takže... Skrátka, keď si kúpim v tom mojom obľúbenom supermarkete tú papriku, tam v nej nie je nič, to je akože skôr mi to škodí ako... To by som si nedovolil takto na verejnosti povedať. Aha. Ale aby sme ako dostali to na rovinu. Podstata veci je taká, že dneska je zákonom upravený spôsob, ako zabezpečiť, aby potraviny boli zdravotne nezávadné.
Mm-hmm. Ale vy nepotrebujete zdravotne nezávadnú potravinu, poťažmo našu zeleninu. Vy potrebujete zeleninu, ktorá bude vášmu zdraviu prospešná. A toto žiadny zákon neupravuje a nikto sa tým netrápí, lebo prečo by sa trápil komplikáciou, ktorá mu znižuje zisk. Pochopiteľne. A v takomto prípade... A tiež si myslím, že tá závadnosť je definovaná len tak, že aby sme z tej papriky neumreli hneď. Nie. Aby to nebolo podozrivé. Právne postihnuteľné. Ale tak ako, že... Dokiaľ nedržíte v ruke hrudu, na ktorej to vyrastlo a nepozeráte do očí toho, čo to pre vás vypestoval. Ale ja tej pokladničke vždy pozerám do očí. Ale ona to nevypestovala a hrudu, aha, na ktorej to vyrastlo, ste v ruke ani jeden... Ja si zavolám vedúceho na budúce, nech mi donesie hrudu. Nech mi hrudu donesie. V každom prípade je potrebné sa jaksi rozhodnúť, či má cenu realizovať niečo, čo bude dlhodobo udržateľné. A aj vaše deti, keď bývate v Petržalke na 12. poschodí, budú mať možnosť zistiť, že melón nerastie na strome, ale na poli. A keď ho ochutnajú, tak budú vedieť, o čom je reč. Taký príklad. Jedna z mojich zákazničok bola v supermarkete, dostali návštevu, potrebovala urobiť obložené chlebičky, nazberala paradajky do sačku, považila, dala do košika, maličky chytil, vrátil naspäť a hovorí, takéto nechcem, chcem odujať, čo ma kolotoče. V konečnom dôsledku... Vy máte tie agrokruhy. Áno, to je jeden taký ten... Jak je biomarketingový nástroj, tak ja mám marketingový nástroj tie svoje agrokruhy, to znamená ramena, ktoré sa otáčajú okolo pevného bodu. A vy na tom vozíte deti? Keď a presne. A keď ho tam posadím, to už je môj človek. A keď ochutná tú paradajku, toho už nepresvedčí nikto. A nie je to náhodou tak, že tie deti na tom ani tak nesedia, ale sú tak trošku zapreté a je to detská práca? Čo? Tu je jeden podstatný moment, že systém agrokruh, tak jak som ho vyvinul, bol vyvinutý na to, aby zbavil človeka otrockej, námahavej fyzickej práce, čo je najúčinnejší prostriedok na elimináciu ideálov. Takže ten chlapec, keď sedel na tom agrokruhu, on sa bavil, jak na kolotoči, a pritom ten kolotoč vykonával prácu na úrovni doby aj požiadaviek. Tak vy skupujte staré kolotoče a normálne robte z toho tie... Podstata je, že konštrukčne sú nevhodne stavané. Ja by ste to už, vy ste to už zisťovali, tie koníky, že či by sa na tom dalo. A my sme skončili pri tej zelenine, ako chutí. A teraz, dobre, teraz chcela by som... Ja som videla jedno krátke video s vami, aj také jedno dlhšie, jedno kratšie. A na konci toho krátkeho hovoríte, že všetci mi hovoria, držíme vám palce, pán Šlínsky, ale nedržte mi palce, urobte niečo. A čo mám teda urobiť? V prvom rade si presne povedať, čo chcem. Chcem takú dobrú, chutnú zeleninu. Áno. Ktorá je zdravá. A tú zeleninu si treba uvedomiť, čo často som, a do dnešného dňa s tým mám problém, že zelenina je prakticky 52 botanických druhov, v rámci ktorých len v listine povolených odrod je 2118 odrod zaregistrovaných. Takže z toho vy mne nemôžete povedať, že ja chcem zeleninu. Ja chcem v prvom týždni v januári mrkvu odrody typ 32. Vy mi v januári dajte mrkvu? Áno, skladovaná v pivnici, aha, vypestovaná prirodzene. Alebo v polovici augusta chcem paradajky odrody Shake. 3 kg 17. augusta. Až na takú úroveň to. To znamená, vedome si uvedomiť, čo vlastne potrebujem. Uh-huh. A následne potom prijať spoluúčasť na tom, že to je rizikový podnik. Aha, je to rizikový? Ja si myslím, že to nie je rizikový. Je. Prechodné obdobie zo zákona je dané, že 2 roky je, keď sa prihlasíte do ekologického systému, 2 roky ste v tzv. Konverzii, kde je nejakým spôsobom vyrátané, že po 2 rokoch tie predchádzajúce rezidua a ostatné neželané záležitosti sa dostanú do normálu. Prakticky viem, že to trvá 6 až 10 rokov. A prakticky tých 6 až 10 rokov je fyzicky najnamáhavejšia činnosť a pri tejto činnosti odpadá aj veľké nadšenie, ktoré je na začiatku pre pestovateľa a bohužiaľ aj u spotrebiteľov, ktorým dneska vďaka internetu stačí poslať kalendár a oznámenie, chcem byť informovaný. Aj ty, pán Šlínsky, kedy bude prvá zelenina? Hneď, ak vyrastie. A kedy vyrastie? Ja aj nechcel so mnou pán Boh zmluvu podpísať, takže počkáme a týždeň vopred vám to dám vedieť. Spekulujeme, či existuje život na iných planetách. Jak je zem. A tá bohatosť, pestrosť života, ktorý na Zemi je, tu si nevážime, neceníme. Pustíte niekoho, čo vám narobí bordel s prepáčením za výraz na dvore do svojej obývačky? Nepustíte.
A tým pádom zaoberať sa možnosťou života na iných planetách, keď tento tu, ktorý dostali sme zadarmo k dispozícii a stačí sa len hrať, doslova len hrať, ničíme. No a na to jednoznačná odpoveď je, trošku to tak zjednodušujem, že keď bude minimálne na Slovensku 1000 takýchto agrokruhov, tí, čo nás pozorujú, budú byť, konečne im to došlo. Zatiaľ ich je len 15. Ja si myslím, že vaše agrokruhy sú tiež veľká správa a veľké posolstvo. Mm-hmm. Ja som veľmi šťastná, že ste tu boli. Bolo to pre mňa veľmi inšpirujúce. Ja mám ešte jednu poslednú otázku a tá sa absolútne tak trošku vymýka tomu veľkému posolstvu, ktoré ste nám dali, ale paradajka je zelenina alebo ovocie? Podstata veci je taká, že že z botanického hľadiska je to bylina a prakticky produkuje plod ako konzumný orgán. A v každom prípade by to mala byť bylina. Komplikuje to záležitosť, že aj jahoda je bylina a tiež má plod, a jahoda je ovocie a paradajka je zelenina. Pre nás, pre zeleninárov. Pre vás, jak pre konzumenta, je absolútne jedno, či to je ovocie alebo zelenina. Pre vás je podstata, aby tá paradajka obsahovala pre vás potrebné látky na takej úrovni, aby vaše zdravie prosperovalo. A potom, keď budeme v poriadku vo vnútornej stránke, možno nájdeme aj odpoveď na to, či je to ovocie alebo zelenina. Ale nie je to problém. Pán Ján Šlínsky. A mojito. So bring the razz on, yeah. Až keď sa pocítiš tento rytmus a on tak sa mu podaja a spravíme rámus. Hudba je pír kolujúcim svetlom a si sa spotíš, nasliekaj sa za sprejom. Ha! Nikdy ti nebude tak ako dnes, au, kru sa ti zmení na rytmickú zmes. Stačí len počúvať, hudbu vnímať, tvoje telo začne sa kývať. Jean Valjean orchestra, orchester Jeana Valjeana. Jean Valjean orchestra, reč hudby nášho. Jean Valjean orchestra, reč rytmu nášho orchestra. Jean Valjean orchestra, orchester Jeana. Mojito, kofola, sex on the beach, na party oslepí ťa svetelný kýč. Deň sa žije inak tak ako v noci, a on ženy sú lane a muži za zlovci. A gitara a klavír a picie a basa a synťák, trúbka spevuje fasa. Dúfam, že sa bavíte dnes strašne fasa. Až kosiak pocítiš tento rytmus a on tak sa mu podaje a spravíme rámus. Hudba je vír kolujúcim svetlom a si sa spočíš na strýkaj sa sprejom. Aha, nikdy ti nebude tak ako dnes. Au, kr sa ti zmení na rytmickú zmes. Stačí len počúvať hudbu, vnímať, tvoje telo začne sa kývať. Jean Valjean orchestra, orchester Jeana Valjeana. Jean Valjean orchestra, reč hudby nášho. Jean Valjean orchestra, reč rytmu nášho orchestra. Jean Valjean orchestra, orchester Jeana. Jean Valjean orchestra. Mojito, kofola a sex on the beach. Mojito, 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 kofola. Mojito. Práve v tejto chvíli prichádza pán, ktorý už prichádza. Volá sa Peter Živý. A je veľmi živý. Dobrý deň. Ahoj. Nie. Máme tu techniku. Som sa zlakla. Ahoj. A... Ahoj. Ahoj. A prišla Taška.
Ahoj, funguje to? Počujete ma? Áno, počujete, sadni si pokojne. Dobre. Ty sa voláš Peter Živý, to ma zaujíma, že či to je tvoje umelecké meno, alebo naozaj sa tak voláš. Áno, ja som vedel, že príde táto prvá otázka, ja som si zabudol sem dať občiansky preukaz, aby som ti ukázal, ty že to je normálne. Ty chodíš bez legitimácie. Áno, na takéto svedenia. Ale normálne som to čakal a vedel som, ja ju prekvapím, budem tu mať občiansky, ale som si zmenil gate a teraz to nemám tu. Ty si zmenil gate. Takýto si ty spontánny človek, to je teda neuveriteľné. Ale ty si človek, ktorý sa zaoberá alternatívnou alebo intuitívnou pedagogikou, môžem to tak nazvať, aby sme ťa teda bez legitimácie vedeli ľuďom správne predstaviť. Zatiaľ môžem hovorím, sa ja? Môžeš, tak sa predstav, áno, pokojne, ak ti to neprekáže. Takže teda predstavím sa ja. Oficiálne vôbec nie som študovaný žiadny pedagóg s nejakým diplomom, s nejakou pečiatkou nejakej vysokej školy. Zas žiaden papier nič. Žiadny papier nič. Som oficiálny inžinier geodézie a kartografie. Avšak ten život je taký väčší majster, ako ja si o ňom často myslím, tak ma pred 12 rokmi doviedol k veľmi hlbšiemu pohľadu na pedagogiku a na školstvo a vôbec ako k prírode celkovo. A vtedy sa ten môj život obrovsky stočil a ja som začal vŕtať do tej mojej minulosti, do toho, ako školstvo by malo inak vyzerať, ako úplne inak by mohlo vyzerať detstvo. To znamená, 12 rokov som úplne ponorený, cestujem po celom svete k mnohým ľuďom, ktorí žijú úplne inak školu, úplne inak prežívajú vzdelávanie. Rusko, Taliansko, Švédsko, Švajčiarsko, Poľsko, Holandsko, Švédsko, Nemecko. Všade tam proste som stretol nejaké školy, kde úplne iný obraz o školách bol. Ako vy všetci, ja ich vás tam nevidím, vy všetci, dosť vás je, máte tu, máme v sebe, že škola to sú tie lavice. A počkaj, ty si sa úplne predstavil, alebo ešte... Jo, ja prepáč, nie. Dopredstavím sa, hej? No. Dobre. Ja som skočil. Dobre, takže odvtedy vlastne sa na tie školy rôzne chodím. To znamená, že som sa ako vnoril do tej inej formy pedagogiky, ale čo je veľmi dôležité, že celá táto pedagogika ma niesie na tak zvláštne miesta, ako je napríklad Pražský biznis klub. A tam učíš ľudí? Nie, a neučíš, tam nie, im ukazuješ? Nie, tam rovnako hovorím o úplne inom type vzdelávania, ako úplne no dobre, inak tak by to mohlo vyzerať. Poďme si teda povedať, že keby si to mal úplne ty definovať, že teda ako podľa teba by si definoval to, čo sa zatiaľ deje v našich školách? Čo sa tam deje deťom, podľa teba? Oni tam nie sú. Aha, inak to je pekná definícia, lebo ako ja som tam síce chodila, ale mentálne úplne nevždy. Ja mám mentálne poviem, toľko vymeškaných hodín, že to je... Ja by som mohol povedať taký príklad. Že keby učiteľ naozaj bol bdelý a naozaj by si všimal tých žiakov a nemal svoje predstavy o vyučovaní, tak by sa aj pozrel na tých žiakov, hej, a zistil by si, že oni tam nie sú. Že tela tam sú, to je všetko v poriadku. Akože a tela fyzicky... niekedy tiež nie. A niektorí, hej, tiež nie. To znamená, keby učiteľ naozaj bol prítomný, naozaj ľúbil sám seba. Čiže naozaj ani učiteľ sám tam seba, nie je vlastne. On tam je, aha, ale iba takou svojou predstavou o škole. A čo by sa teda v tých školách malo diať, aby tam tie deti boli? Tak. Čiže ak nevieš, tak povedz. Nie. Mal by tam prísť učiteľ a mal by chcieť mať záujem o tie deti. Pretože keď ten učiteľ vyvinie záujem o tie deti, deti si všimnú, niečo sa zmenilo v tej triede. Ale taký ako skutočný záujem, nie ako... Úplne skutočný záujem. Akože... Tam boli to na úplne, áno, úplne. Úplne skutočný záujem. To znamená, že tie deti úplne zbystria, že dnes je tu niečo úplne iné. Ten učiteľ je úplne iný. Ako keby ste si predstavili, že predtým tam bola nejaká hudba. O, tu je dnes nejaká úplne iná hudba. Všimli ste si to? Ale to by musel naozaj prísť učiteľ s tým, čo miluje pred tie deti. Aha. To znamená, že on by musel prísť a ukazovať, čo on, aký má vzťah k tej a k tej veci, ale aký má on vzťah. Veľká ilúzia je v škole, že učiteľ príde do triedy a myslí si, že on má deti niečo naučiť. Na tej hodine, že on má niečo deti naučiť. A čo má robiť? On má naučiť, ako on miluje svet. On má reflektory na neho. A ako on vnútri prežíva vodu, ako on vnútri prežíva zemepis, ako on úplne tie príbehy, on má urobiť veľkými, ako veľké divadlo, a vtedy tie deti budú...
Ty si musel byť zaujímavé dieťa. Pretože keď učiteľ hovorí intelektuálne z tej ľavej mozgovej hemisfére, tak je absolútne nudný. Deti zaspávajú, deti sú úplne ako idú do spánku. No áno, toto sa stáva. Ako povedal Jaroslav Dušek na Štyroch dohodách, že ten študent, že jeho to nebaví a potom samozrejme mnohí tí študenti, keďže sú tam nešťastní, tak napríklad aj vyčíňajú a robia zlobu a on to tak pekne definoval, že keď ten učiteľ dostane od toho študenta facku, on to neberie ako informáciu. Ale toto, len vieš, ako ja rozumiem tomu, že ide o ten komplexný zážitok a o tieto veci, ku ktorým sa dostaneme, lebo to nám aj predvedieš. Ano, to by bolo veľmi fajn, aby sme to aj trochu pochopili. A veľmi teda je pre mňa pekná definícia, že ten žiak by tam mal byť a ten učiteľ by mal naučiť tí deti mať vzťah k tomu svetu, aby to išlo cez to, ako ten svet milovať a nie cez to, ako vedieť v ňom vyplňovať daňové priznanie. Adela, čo si myslíš, aký je rozdiel medzi väznicou a školou? Asi vo veľkej prestávke možno. A v strave ani možno nie, neviem. Väzni vedia, prečo sedia. Aha. Ale deti fakt nevedia. Nevedia, prečo sedia. Pretože neexistuje dieťa, ktoré by sa nechcelo učiť. Neexistuje. Ale sú deti, ktoré nechcú sedieť. Áno, to všetko ide s vekom, ale všetci sa chceme obrovsky veľa učiť, ale to, čo ja chcem, a nie to, čo si učiteľ myslí, že by ja som sa mal učiť. Keď máte okolo seba deti, tak to keď pozorujete, to je erdžiaci prameň síl, mnoho pozornosti doľava, doprava, tam. Proste žiadne, že prestávka, pauza, už dneska chvíľku si dám pauzu, dneska z toho života. Deti proste iba poznajú, že naplno tam, alebo naplno sa stiahnem. Ale prečo to hovorím? Že viac menej kvalita tejto pozornosti, to by sa hlavne malo učiť v škole. Byť kvalitne pozorný k tomuto svetu. Aby si to dieťa mohlo z toho sveta zobrať to, čo dnes chce, na čo má chuť. Ale keď mu tam príde učiteľ, že na toto by si mal mať chuť. A posediačky. A ešte posediačky a budeš ticho 45 minút. To dieťa sa vás pozrie, pretože z neho RG život. RG. Proste tuto, hej, keby sme videli tie mozgové, tie, keby tam mali tí neuroveci, tie všetky tie snímače, tak by sme videli ako takto a už a ten učiteľ povie, že no. Hej, a teraz dieťa sa, ale uverí. Dieťa uverí tomu učiteľovi, že asi to myslí fakt vážne. On uverí a zoberie to fakt, že on, ten veľký človek, asi vie, prečo ma sem posadil, hej, ale ono nevie. To je ten rozdiel medzi väznicou a to, že ono stále čaká, kedy už konečne vlastne tu príde to veľmi zaujímavé. Nepríde. Potom, veľká prestávka niekedy, akože je zaujímavé. Áno. Potom treba rozbiť umývadlo, aby sa zrazu človek skontaktoval so životom. A ja by som bola teraz veľmi rada, lebo ty tu máš takú svoju družinu, že ak ty hovoríš o tom, ako tie veci zažívať, tak ty si, keď si ich priniesol, tak aby to nevyšli na vnívoč. No to teda. To vy ešte neviete, čo vás čaká. Prosím, gongy. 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 Čiže sme na hudobnej výchove, fyzike zároveň. Ano. Dobrý večer. Tady. Máme niečo robiť? Ty môžeš byť. Ticho. A sadnúť si. Áno. Môžeme. Takže chvenia. Zážitok. No som zdal, jak to urobí. Cítim chvenie v tejto kabelke. Čo sa ma tu teraz môže inšpektor opýtať napríklad? Ja viem, že to netreba všetko pomenúvať, ale ja by som napríklad bola šťastná, keby si mi povedal, že a teraz si pochopila princíp, ja neviem, niečoho, ale neviem čoho. Áno. A ja si poviem, že wow, ďakujem, že som sa to nemusela učiť z knihy. Prvá vec je, že čo to bolo? To bol gong a palica. A ja som to tak knísala a bolo to veľmi príjemné. Dobre, a teraz kamera, poprosím sem. Tamto dolu, pozri tu. No, hej. Ja to budem aj opisovať. No, výborne. No, a tu sa vytvára, aby ste vedeli, na tej vode neuveriteľne krásna štruktúra.
úplne presná, úplne konkrétna. Žiadny chaos. Usporiadané tvary, usporiadané vlny. Úplne presné formy ako v prírode. Presne. Čiže teraz som na hodine matematiky? Geometrie, biológie, fyziky. A hudby. A hudby. To znamená celostný pohľad na život. Lebo takto v živote je, že všetko je dokopy. Presne tak. Vidíš, ja som to pochopila. A ešte to je aj pekné. A ešte to je aj krásne. A ešte to je aj umenie. Ešte to je zdravé. Ešte to je aj zdravé. Poďte prosím ťa s týmto hodvábom. Takže teraz, priatelia, toto je obyčajný hodváb. Obyčajný hodváb. Môžeš sa potom prejsť, Adela. Kudne sa potom prejdi. Poď. Juj, to je ale riečka. Nie je tam niečo zvláštne. Ryby. Pravdu? Ako nikdy som tak slobodne nechodila po bielej látke. A nikto mi nehovoril, to nevyperiem, to nevyžehlím. Dobre, pesnička. A teraz ideme najprv iba ho pretočíme, ale nevyhodíme ešte. Jej. Ja len sa pýtam, že keď to človek skončí túto školu, kde sa zamestná? Ešte chvíľku. Poď, ešte raz, ešte. Jej. Horácio Di Bella, Lucky Strike, wonderful. Ďalším hosťom je Jožko Vajda. Jozef, ahoj. Ahoj. My sme dnes spolu krstili tvoju knihu. Áno. Aj o tom bude reč. Sadni si, nech sa páči. Ďakujem. Ja si musím prvá sadnúť. Samozrejme, tu som doma. Tu si doma. No veď to je to, že vždy je tu hosť zo Slovenského národného divadla. Dnes si tu trošku v inom kontexte, aj keď vieme, že by sme si ťa mohli napríklad teba aj chalanov ísť pozrieť do predstavenia Veľa kriku pre nič. Ahojte. To je Jozef, tam je trošku inak namaskovaný. Taký. Nespoznali. Nemám parochňu. Toto nie je parochňa. Nie, toto nie je parochňa. Toto je normálne, prirodzené. Fantázia. No, predstavme teda tvoju knihu. Normálne teleshopping. My way. My way. Yeah. Oh, yeah. Jozef Vajda, Moja cesta. Pred mesiacom som tu mala dámu, ktorá mala knihu len Cesta. Ty máš, že Moja cesta. Tak nemohol som mať to isté. Vie. To by bolo hlúpe. To by bolo na trhu úplne. Ale za ten mesiac si to dobre napísal, musím povedať.
Stíhal som celkom. Si si tak hovorila, ako sa dostať z tej Adele do relácie? Chodia tam takí ľudia, čo napíšem píšu... Napíšem knihu. Nič, cesta tu už bola, napíše moja. No. Moja cesta. Moja pekná cesta, ale no. Spolu s Katarínou Leškovou, aby sme boli presní a aby sme teda nikoho neobišli. Ja som si tú knihu prečítala, teda predovšetkým ma zaujala stať, ktorá je vyslovene o tebe. Lebo potom sú tam, povedzme, že nejaké state o stravovaní, o cvičení, o takom tom lifestyle. Hej. A tá tvoja časť je teda, musím povedať, veľmi, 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 veľmi búrlivá. Veľmi búrlivá. Tak smieš, aj som ťa vnímala normálne ako takého zdivočelého hrdinu románu. Aj som bola chvíľu do teba, potom si prešiel na tú duchovnejšiu cestu, tam to už skončilo. Ja, ty si bola do mňa vtedy. No ale už teraz, už to je. Ale aj teraz som do teba, ale ty si tam teda o sebe dosť veľa prezradil. Tak áno, asi všetko. Mm-hmm. Snáď asi všetko, no neviem, či úplne všetko, však pokračujem ďalej ešte chvíľku. Ale tak išiel som do nejakej podstaty seba v tom mladom veku, ktorý som prežíval aj v tom strednom veku. Lebo som si povedal, že keď už niečo napísať, tak nebudem písať predsa knižku. Vôbec nezhadzujem ani jednou zo svojich kolegov, ani zo svojich priateľov, ktorí písali knižky divadelných zážitkov, ktoré prežívali na javisku a to mi zmenil. Nechcel som písať knižku typu, že stretol som pána Machatu a povedal mi, ty patríš na dosky Národného divadla a to mi zmenilo život. To mi nezmenilo život. Mm-hmm. Do takej miery, pokiaľ život si meníte v prvom rade sám a ja som na to prišiel samozrejme až neskôr, že to je tak, lebo som si menil ten život, ako sa mi zachcelo. Ale počúval som tých veľkých bardov v tom divadle, ktorí boli úžasní, mali tiež svoju cestu, každý má teda tú svoju cestu. A ja som tú ich cestu vnímal s pokorou, vnímal som ich ako úžasných partnerov, bol som hrdý na to, že môžem byť s nimi na jednom javisku. Ale som si povedal, ale prečo stále robiť takto, prečo byť stále... Každý sa vás pýtal, kto je váš vzor, ten je môj vzor. Ja som si povedal, ja si urobím vzor zo seba. Mm-hmm. Áno. Dobre si urobil. No. A kedy sa ti podarilo urobiť si sám zo seba vzor? V 50-ke. Aha, takže máme ešte čas. Zatiaľ môžeme teba použiť ako vzor, kým si neurobím sami zo seba. Aby bolo jasné, tá kniha, ja ju vnímam ako inšpiratívnu knihu. Je to cesta, ktorú ponúkaš, ktorú popisuješ. Nie je to také, že toto funguje na všetkých. Nie, no, ale... ja si myslím, že len na mňa. Dokiaľ? Ja si myslím, že len na mňa, ale ak sa niekomu zapáčia a niekto nájde v tom niečo, čo len jeden jediný človek, tak ja budem fakt šťastný a budem spokojný. Ale ja si myslím, že nás je 7 miliard na tejto zemi. Každý je jedinečný, každý je úplne človek, ktorý je zodpovedný za svoj vlastný život, lebo každý z nás je za svoj život zodpovedný. Tak keď to bude tak, že jeden sa nájde, povie, toto mi pomohlo, ja budem šťastný. Ale nech nepíšu všetci knihy. Lebo pralesy už teraz ako nestíhajú celkom. Áno, áno, tak to je fakt. To. Ale už aj elektronické idú, takže... Výborne, tak to by sa dalo. A čo bol teda ten moment, čo napríklad tebe zmenil život, keď to nebol pán Machata? Ale aj pán Machata mal. Tak ti zmenil život, dobre? Ovplyvnil. Veľmi akože tým svojim úžasným herectvom, akože som sa na neho díval, bol som z neho hotový. Ale čo mne zmenilo život? No, zmenil som si život v prvom rade ja sám, že som sa zastavil a povedal som si, že prečo sa mi dejú niektoré veci, ktoré sa mi dejú. Pardon, poďme postupne. Tak aký si mal ten život teda predtým, než si sa zastavil a čo sa ti dialo? No, život bol bez zastavenia. Život bol jeden, predtým život bol jeden život, ktorý išiel, plynul, bol totálne búrlivý, bez zastavenia. Čo to znamená totálne hekticky. Búrlivý hovor? Čo znamená totálne búrlivý? Mm-hmm. Totálne búrlivý znamená, že bez vyzutia, bez spánku, bez všetkoho sa diali veci. Práca, vzťahy, život, úplne všetko plynulo v jednom toku a nevedel som ani rozlíšiť, čo znamená práca, čo znamená život, čo znamená oddych, čo... Proste som a tie vzťahy boli vzťahy naozaj? Vzťahy z x vzťahov, ktoré som v živote prežil, boli naozajstné, keď dneska to viem s tým zastavením definovať, 3. Z koľkých? Túto matematiku už používajú veľmi úspešne bulvárne noviny, ale ja som to tak úplne mimochodom povedal, že mal som také obdobie,
že keď prišiel jeden môj kolega, nebudem ho menovať, lebo nemenujem v knižke nikoho. Jasné. Tak prišiel jeden môj kolega za mnou a povedal, že vieš, že Casanova napísal knižku Mil e tre, 1003. Uh-huh. A ja hovorím, bože, tak málo? A mal som pocit, že som na najlepšej ceste zlomiť tento rekord. Takže to som povedal v tejto knižke a novinári napísali, že to tak bolo. A ja som povedal, bol som na najlepšej ceste zlomiť tento rekord. Táto odpoveď je celkom dostačujúca. Viem si z toho vyrátať, teda, že mal si čo robiť v mladosti, evidentne. Roboty som mal dosť. Roboty je fakt. Ďakujem. A prepáč, a takto fungujú všetci herci? Alebo, a fungovali vtedy? Neviem. Ja som sa nepýtal, ale... Neviem, či tak fungovali všetci. Alebo viacerí, ja neviem, je to taký charakteristický život mladého herca, že teda som fešák, lebo to je ako, prepáč, ak ti to nikto nepovedal, ale máš také črty fešáka? Neviem, určite sú ľudia, ktorí sú už v mladom veku veľmi hlbaví, veľmi vnímajú, veľmi ty si to introvertný. Nebol. Ja som introvert nebol a nebol som ani hlbavý, ani vnímavý k istým veciam, čo sa týka citu, možno, že aj empatii. A bol som človek, ktorý bol v pravom slova zmysle zahľadený do toho, čo žil a žil to tak, ako to žil a bol som s tým vtedy maximálne spokojný. A dokonca dneska, keď sa na to pozriem, to ale ani trošku neľutujem, lebo no, jasné. Bola to jedna obrovská lekcia. Súčasť toho, čo zažívaš teraz, jasné, veď o tom som... Ale môžem povedať len toľko, že som nebol šťastný. Nebol si šťastný? Nie. A to si ako zistil, že si nebol šťastný? No šťastný som nebol, lebo som bol... To bolo niečo bláznivé, niečo šialené. A v šialenstve nie je šťastie. A v čom je šťastie? Šťastie je v pokoji a v mieri a v pohode. A v tom napríklad, že sedím tu s tebou a že takto... Že vnímam tento rozhovor, že dokonca dokážem rozmýšľať o tom, čo hovorím. A nie, že doslova tak... To si mal aj také stavy, že si nedokázal, no ne? Áno, lebo som išiel ako naspidovaný. Nebol som naspidovaný, išiel som ako naspidovaný, že som odpovedal, lebo som si pripravil dopredu nejaké isté. A proste som nepočúval zmysel života a pocit zo života a pocit vôbec z nejakej existencie na tomto svete počúvať tých druhých. A ja som nepočúval. Mhm. Teraz rozmýšľam, čo mám povedať, aby ti to naplnilo zmysel života. Ja ťa počúval stále. Dobre, čiže teraz zažívaš pokoj a šťastie. Zažívam pokoj. Nehovorím, že šťastie v tom pravom slova zmysle, akože myslím si, že šťastie ešte niečo viac. Ešte môže byť aj väčšie. Ešte môže byť aj... No počkaj, toto už nie je také ako kategorizovanie a stupňovanie? Stupňovanie je to, že tá cesta je niekde, že vlastne stále môže byť ešte aj strašne veľa sklamaní. Tak ale keď nebudeš mať očakávania, čo ťa sklame? Áno, keď nemáš očakávania a výhrady voči ľuďom, nemôžeš, nič sa nemôže stretnúť. To je zvaný duchovný humor, už sa chystáte. Chytáte sa už aj na takéto veci. Každý sme individuálni a v podstate, čo môže... Možno, že cez túto knižku dobre povedia, že niečo napísal, budú o tom polemizovať. Ale predstav si, že ťa vidí niekto v nejakom filme alebo v nejakej inscenácii, alebo ťa a vôbec o tebe nič nevie a urobí súd o tebe. Taký dlho siahli traktát, že ty o tom ale samozrejme nevieš. Ale on povie niečo o tebe, čo je presvedčený o tom, že je to tak. Ale to tak vôbec nie je. O žiadnom človeku nemôžeš povedať nič konkrétne, nič, že takto je to, takto je ten. Tento človek robí toto, preto je úplne nešťastný, to je otrasné. My vieme hodnotiť ľudí bez toho, že by sme vedeli o nich, nevieme o nich nič. Mm-hmm. A vieme o nich povedať všetko. Ale v podstate často takto hodnotíme aj seba, tiež už sebe nič nevieme. Mňa jeden múdry profesor Bucký učil jednu úžasnú vec a povedal, že najťažšie je spoznať sám seba. No a ty si myslíš, že človek sa môže zmeniť? Alebo je to vôbec správna definícia? Môže. Môže, úplne jasne sa môže zmeniť každý. Každý z nás, to je v podstate úplne prirodzená vec. Ja si myslím, že aj každý sa postupom času od svojej mladosti potom nie len tým, že stárne, ale sa mení určite. La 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 la